scientifici, ministeri, tecnici, chiedi appunti. Allo! Intimesaveri al comodo. Anitto ne c'ha ferue! Anitto ne c'ha ferue! Tutto è alta! Ah no. Aha, tutto ya. Iha, eh. Ja. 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 A máme tu ihlu. Je to vybehne na tú skalu, odfotíme to. Ale teda je to pekné, ne? No a Ivan našiel prvú kešku, takže ideme sa pozrieť, čo to vlastne je. Angličák, Mini Cooper. Takto. Otvarák aj s niečím, aha, aj s metrom. To bol nebezpečný záver. Scenograf 3, no dobre, to si chcel vidieť, že som... Dušan! To si chcel vidieť. Jený. Ale to je občasný. No, a že ja mám problém, keď to upečem. Vydať sa? Na cestu. Takže ju mám z južnej strany. Ja ju mám z južnej strany. Pomplo všetko. Mi nedozrievalo. Taká to krásna je.
zaujímavé. Tak spravím takto. Taký oný záber. No ale ja ťa ne... Vidíš? Skracujete si to? Tak on je futbalista. On je obyčajný. Doprava. Doľava. Dáme si pauzičku, ne? Chvíľu. Vidíš tento svah? Hard rock. Dobrovoľný príspevok. Už ideme do cieľa. Mala by si teraz ale 5 km na tú a dozadu takto. Takže aby nemala toho 5 km na tú.